Sme na Podpoľaní. Vítajte cyklisti. Sme na doskách, ktoré znamenajú svet, priamo na amfiteátri, kde sa konajú aj podpolianské slávnosti. A dnešnou cyklotúrou nás bude sprevádzať Majo. Čave. Ahoj, vítaj. Ďakujem, že si našiel na nás čas a že nás budeš dneska sprevádzať. Ideme sa teda motať v okolí Detvy. Ty si odtiaľto? Áno, ja som priamo z Detvy. Tak to je Podpoľanec, ako sa patrí. No a čo ty a folklór? Folklór na Detve nikoho neuvíde, ale ja som sa mu nikdy aktívne nevenoval. Skôr som sa venoval iným športom. A čomu konkrétne? Bicyklovaniu. Tak to si asi na správnom mieste. Áno. Ďakujeme, super, tešíme sa. Z Detvy vyrážame smer Korytárky, z Korytárok smer osada Mláky, stadiaľ pohrebenie na Košútku. Z Košútky sa spustíme cez traily do Hriňovej. Z Hriňovej pôjdeme cez Hriňovské lazy na Malčekovú skalu a spustíme sa späť dole do Detvy. Majo, naša prvá zastávka, sme priamo v Detve pri Vagačovom dome. Čo je to za budovu? Tak Vagačov dom je prvá brinziareň na Slovensku, bola postavená v roku 1787 a je to taká dominanta Detvy. Je to vraj najstaršia brinziareň na Slovensku a možno aj na svete. Aká je pravda? No pravda je taká, že je doložené, že je najstaršia na Slovensku manufaktúrneho typu, ale zrejme aj vo svete. To nemáme podložené, takže to tak hovoríme na Slovensku určite a zrejme aj vo svete. Nachádzame sa pri Kôrovej kaplnke. A čo je na nej také zaujímavé? Prečo sa volá Kôrova? Tá Kôrova je preto, že má steny urobené z kôry, stromov a dal ju postaviť grof Žiči v roku 1910. Je tu naozaj krásne, je tu taká pohoda, kľud a dá sa tu príjemne zrelaxovať. Majo, sme teda v Hriňovej, folklórom to tu dýcha, vidím, že tento tu si fujaruje o 100 dušu. Čo ešte iné v Hriňovej môžeme vidieť? V Hriňovej môžeme vidieť ešte drevenicu Štefana Nusáľa, ktorá sa nachádza pri cyklochodníku, po ktorom aj pôjdeme. Super, pozrieme si ju po ceste.
Majo, krásne tu je, kde si nás to zobral? Nádherný výhľad. Áno, tak nachádzame sa na Malčekovej skale. Máme tu výhľad na Hriňovú, na Detvu, na Hriňovské Lazy. V podstate celé Podpoľanie vidíme. Naozaj nádhera, nádhera. A pekne, pohoda. Kľudek, áno. We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Majo, sme naspäť v Detve. Ja ti ďakujem veľmi pekne a príjmi od nás aspoň takýto malý darček za dnešné sprevádzanie. Ďakujeme Ďakujeme, krásne. že si nás zobral. Ďakujem krásne. Tak dovezol som vás ešte k tejto najstaršej zachovanej bráne v Detve. A tým, že ste ma vyťahli na bicykel, ja vás vyťahnem ešte na jednu aktivitu. Mám sa začať bať? Na akú aktivitu? Kúsok je to skalolezectvo na Kalamárke. Fú, no, my máme radi výzvy, takže poďme na to. Kamaráti! Čau. Dajte ma dole, nenechávajte ma tu.